A už ste po dovolenke? Ja chodím do zase, ja tam mám chalupu, ja tam chodím nejaká dovolenka, ja sa zaberám na týždeň. A viete čo, niekedy v Tatrách lepšie, že niekedy hlavne sú... Ja by to než len tam príjmať, že tam skús strieľajú všade, s nožom bola bude ležať tiché do dokonca, alebo ja. Rovnaké, čo sa týka ceny. Vy tam máte normálne svoju chalupu? No, som taký dom, vedie, pekný, nový. A kde tam v Tatrách? Prosieku. Príležitosť Mikuláš. Tam je teraz dobre. Teraz sa mi kúpať pozerať, že zároveň jedna strajka, že naprenajme na to. Aha, tam to budete mať, ja si myslím, dobre, lebo tam sú tí hostia. Áno, tam chodia. Tam chodia, tam... Jedného veľa má vinu, tiež takú naprenajímajú. Na takéto veci, hej? Budú je to prenajovať. A tam je teraz... A je tam vlastne tu 33 a 25. Aj paráda. Nie. Pivnicu tu nemáte asi, že? Jako? Pivnicu tu asi nemáte. Pivnicu nie. Však keby tu nejakú zeleninu alebo také bolo čo? Však to je obchod, na ten majú tiež furt nažijeme. Tam by si museli kúpiť. Dobre. A vlastne ani takú...